Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Kung Fu Panda je späť. Tento obľúbený franchise o nie úplne najšikovnejšom čierno-bielom dračom bojovníkovi sa vracia už so svojím štvrtým pokračovaním. To opäť príjemne pobaví nielen tých najmenších. V tejto časti si Poe začne hľadať svojho nasledovníka, aby sa on mohol stať duchovným vodcom celého údolia. Nepôjde to však úplne ako po masle. Jeho snahy mu totiž prekazí mocná chameleónska čarodejnica, kvôli ktorej bude musieť na chvíľu odložiť svoj duchovný rast a siahnuť na staré, dobré kung-fu metódy. Vnútorný mier, ojedle mier, hráškový tanier. Je to ťažšie, ako sa zdalo. Vzostup a pád jednej wrestlingovej rodiny. The Iron Claw je najnovší životopisný športový prírastok v našich kinách. A ja som si ho išla skontrolovať rovno na premiéru. Hneď na začiatok poviem, nie som fanúšik bojových športov a nebudem klamať, bola som mierne skeptická, ale táto silne emotívna novinka si ma rozhodne získala. Ide o skutočný príbeh rodiny Van Erikovcov, nerozlučných štyroch bratov, ktorí sa začiatkom 80. rokov zapísali do histórie profesionálneho wrestlingu. Panovačný otec, neskrotné ambície, silné vrúcne rodinné vzťahy a nemalý kúsok ľudského nešťastia. Silný koktejl emócií a veľa, veľa odtieňov smútku. Áno, aj slza mi vyšla. He said if we were the toughest, the strongest, nothing could ever hurt us. I believed him. We all did. Akčná fantasy novinka na našich streamoch. Ak sa vám do kina nechce, ostaňte pekne na svojom gauči a užite si novinku Damsel. Obľúbená talentovaná herečka Millie Bobby Brown, ktorú môžete poznať ako Eleven zo Stranger Things alebo Enola Holmes, teraz prichádza ako bojovná princezná vo fantasy svete. Namiesto svadby ju ale kráľovská rodina vrhne do jaskyne ako obetu pre draka. To si Millie ale samozrejme nedá len tak za klobúk a rozhodne sa bojovať. A to nie len za vlastnú slobodu. I don't trust them. They may be royalty, but that doesn't make them good people. Na dnes odo mňa toľko, novinky na plátnach a streamoch ale budú pristávať aj budúci týždeň, mám to všetko v merku, tak si opäť vo štvrtok povieme viac. Čus! Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si dobej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.